Moje meno je Peter Čiernik, som športový terapeut. Naša klinika sa zaoberá aj rehabilitáciou. Rehabilitácia je vlastne súhrn komplexných procesov, ktoré pomáhajú pacientom, športovcom, geriatrii, ale aj malým deťom a v čom najrýchlejšom čase alebo najkratšom sa dostať do normálneho bežného života, v akom boli pred zranením. Moje meno je Adam Bajer a vo Fit Clinic pracujem ako fyzioterapeut. Po príchode klienta na našu kliniku stanovujeme rehabilitačný plán. Každú diagnózu konzultujeme s našim ortopédom na základe lekárskej správy alebo rentgenového snímku, alebo môže to byť aj snímok z magnetickej rezonancie. Po tejto konzultácii nasleduje už samotná fyzioterapia alebo liečebný telocvik, v ktorom sa sústredíme podľa stavu pacienta na posilnenie oslabených svalových skupín, strečovanie skrátených svalových skupín, odstránenie disbalancií, blokád a zlepšenie rozsahu pohybu. Volám sa Peter Sejka, som ortopéd, spolupracujem s Fit Clinic pri riešení problémov u klientov Fit Clinic s pohybovou sústavou.